Aj v Hodruších Hamroch sa už vianočné trhy stali predvianočným koloritom obce. Tento rok, týždeň pred Vianocami, obec zorganizovala toto podujatie v športovom areáli. Stánky väčšinou tvorili predajcovia z miestnych organizácií a samotnej obce. Väčšinou oslovujeme tých, ktorí sem chodia pravidelne každý rok. Sú to väčšinou občania z našej obce, alebo teda materská škola, základná škola, súbor Úsmev, alebo už väčšinou domáci teda. Samozrejme, nesmel chýbať sprievodný program, ktorý začal už do obeda hokejom miestnych detí s deťmi z Detvy. Po obede to bol karneval na ľade, kde sa prišlo zabaviť až 48 detí v maskách a večer to bol ešte hokej dospelých Baníci proti Baníkom. A o 17.30 sa začal veľký dvojhodinový kultúrny program. V programe vystúpili všetky naše kultúrne zložky, to je materská škola, základná škola, detský folklórny súbor Úsmev a spevokolí senior a Hodrušianka. Ale to ešte stále nebolo všetko. Od pobedia štyri družstva súťažne varili kapusnice. Ľudia samozrejme prispievali, ale aj hlasovali. Môžeme sa spýtať, od koho jete kapustu? Od obce. A chutí? No jasné. Aj ste už hlasovali? Ešte nie, dojeme a pôjdeme. Dobre, a vám chutilo? Áno, áno. Máte rovnako, alebo vyskúšate ešte aj od niekoho iného? Možno, hej. Od koho ste si dali kapustincu? Obecný úrad. A jedli ste aj od niekoho iného už? Dara, tá bola výborná. Ako vám chutí kapustnica? Výborne, výborne. Od koho jete? Od Dara. A už ste jedli aj nejakú inú? Nie. A hlasovali ste už, alebo len budete, keď dojete? No, len keď dojeme. Dobre, a vy? Chutí vám? Perfektná. Výťažok z predaja alebo z dobrovoľného príspevku na kapusnicu pôjde na nákup automatického externého defibrilátora, ktorý bude umiestnený v obci Hodruša Hamre. Rozhodovali hlasovaním ako ľudia, tak aj odborná porota. Tá rozhodla v slepom degustovaní, že na štvrtom mieste nakoniec skončil tým Daro, na treťom skončil tým Rekostav, druhá skončila Slovenská Banská a víťazmi aj u verejnosti, aj u odbornej poroty sa stala kapusnica, ktorú navaril obecný úrad. Ani sme nevedeli, ako sme vyhrali. Varili vlastne tri dámy, ja som bol len kurič, ale nebol dohodnutý žiadny recept, proste len tak klasický, že to, čo sa dáva. Kapusta, údené meso, klobásy a dochutili. Ženy majú dobré jazyky, tak dobre dochutili. Z tejto kapusnicovej benefície sa nakoniec podarilo vyzbierať 690 eur a k tomu pribudnú peniaze z bufetu, pokladničky, od sponzorov a samotnej obci. A na Slovensku pribudne tak ďalšia obec, kde na verejnom mieste bude k dispozícii automatický externý defibrilátor pripravený zachraňovať životy. O mieste, kde bude umiestnený, určite budú občania informovaní, teda aby mali k nemu prístup, keď budú potrebovať. No a akcia sa týmto ešte nekončila. Vypúšťali sa lampióny šťastia, hral sa hokej, jedlo sa, pilo sa a tancovalo.